Inšpektorát práce pravidelne konštatuje porušenie paragrafu 47a zákonníka práce. A ja pri zastupovaní zamestnávateľov zvyčajne žiadam o uloženie pokuty v tej najnižšej možnej miere. Sú to naozaj zbytočné porušenia. Nám ten paragraf 47a hovorí o tom, že pokiaľ tieto podmienky zamestnávania a pracovné podmienky nie sú pracovné zmluve, mali by byť na osobitom dokumente alebo doručené zamestnancovi v elektronickej podobe, ak teraz sú splnené predpoklady zákonníka práce. Tie pracovné podmienky, to sú tie splatnosť mzdy, výmera dovolenky a ďalšie náležitosti, ktoré stanovuje daný paragraf písmenku A až F. Čiže pozrite si zmluvy, či tam tieto náležitosti máte a pokiaľ nie, doložte to, urobte samostatný dokument, ktorý nazvete povedzme podmienky zamestnávania a pracovné podmienky. Urobte to cez oboznamovací list, aby ste vedeli preukázať, že s týmito podmienkami bol zamestnanec alebo zamestnanci oboznámení a vyvarujete sa zbytočnej pokute.